priestoroch Novej synagógy v Žiline nie je celoročne núdza o hudobné koncerty rôznych žánrov. Tentokrát tu uviedlo Kultúrne centrum premiéru a jediný plánovaný slovenský koncert projektu Sounds of Diversity. V podstate projekt začal tým, že skladatelia česko-polsko-slovenský napísali skladby. Dirigent a ostravský cymbalista Daniel Skála urobil také prepojenie medzi skladbami pomocou improvizácie, ktorá je ale nie je improvizácia ako nejaká chaotická, je to riadená improvizácia. No a vzniklo z toho to Sounds of Diversity, teda zvuky rozmanitosti v preklade. Myslím si, že rok a půl to vzalo. Tak nějak to bylo. Úplně od těch prvopočátků, kdy se samozřejmě uvažovala nad tím, že se napíše grant, až přes ty domluvy s jednotlivými autory, autorkami, až po samotné zkoušení, tak to ten rok a půl byl. Iniciátorom projektu je Festival hudební současnost v Ostrave, ktorý tento rok oslavuje svoje 50. výročie. Motiváciou bola nielen túžba priniesť rozmanitosť, ale aj aktualizovať umelecký dialog medzi krajinami, ktorých kultúra bola odjak živo úzko prepojená. Okrem množstva medzinárodných hudobníkov sa na výsledku projektu mohli podieľať napokon aj diváci priamo na koncerte. To celé sme spojili v nejaký celek, ktorý je zábavný, ktorý je myslím si svým způsobem nebývalý, je i scénicky zpracovaný a za sebe můžu říct, že je zábavný vlastně i pro nás. Tohtoročné počasie, aspoň čo sa týka posledných dní, vylákalo mnohých cyklistov na rôzne výlety po našom kraji. Na území Žilinského samosprávneho kraja je pritom viac ako 3000 km cyklotrás. Počet cyklistov každým rokom rastie, čo si uvedomuje aj župa. Preto sa snaží urýchlene dobudovať ďalšie cyklotrasy. No, jednoznačne najvyťaženejšia trasa je zokruhovanie vodného diela. Tam len za prvé dva mesiace, minulý rok sa osadil ščítač na ľavom brehu vodného diela, ktorý ukázal viac cykloturistov ako pravý breh, ktorý je už monitorovaný od roku 2016, myslím. Tam je už zaevidovaných takmer milión turistov a teraz za posledné dva mesiace, čo je zimné obdobie, aj keď zima bola milostivá, ale za posledné dva mesiace tam bolo viac, takmer 7000 cykloturistov. Takže vidíme, že pravý breh mal 2200 cykloturistov, ľavý breh viac ako 4000, takže vnímame, že ten náraz je naozaj z roka na rok. Cieľom župy je kompletne prepojiť cyklotrasy, aby tvorili ucelenú spojnicu od Považia až po napojenie na Košický kraj. V podstate Žilinský samosprávny kraj primárne pripravuje Vážskú cyklodopravnú trasu, ktorá vlastne vedie od hranice Trenčianskeho Žilinského kraja až po hranicu s Prešovským krajom. Jej celková dĺžka má byť po dobudovaní na území Žilinského kraja 160 km, pričom vlastne cez celé územie Slovenska by mala mať po kompletnom dobudovaní dĺžku viac ako 400 km. Teda vlastne malo by to byť od prameňa, alebo teda od sútoku Dunaja s Váhom v Komárne až po prameň Čierneho Váhu. Na území Žilinského kraja v podstate teda riešime tých 160 km takým spôsobom, že máme tie jednotlivé úseky rozetapované, máme nejakých viac ako 30 úsekov pripravovaných a buduje sa to a teda respektíve aj pripravuje vždy postupne z hľadiska alebo teda v závislosti od náročnosti jednotlivých tých etap a problémov. V príprave je niekoľko projektov. Podľa vedenia župy, ak pôjde všetko ako má, s výstavbou dvoch nových cyklotrás by sa mohlo začať už v tomto roku. Čo sa pripravuje teraz, tak asi v najlepšom štádiu prípravy máme úsek od hranice Trenčianskeho Žilinského kraja cez Byču až do Kotešovej, kde sa teda napojíme na ten úsek, ktorý už je vybudovaný z Kotešovej po Hričovskú priehradu, aby to bolo plynule prepojené. S tým, že tento úsek má dĺžku nejakých cca 12 km a je naň vydané už aj pravoplatné stavebné povolenie a čakáme teraz na rozhodnutie o tom, či nám schvália žiadosť o nenávratný finančný príspevok alebo nie. Pokiaľ by schválili, je
šanca, že ešte v tomto roku, koncom tohto roka by sa mohlo začať s realizáciou stavby. Druhý úsek, ktorý je najlepšie pripravený, tak je úsek Vaskej cyklotrasy z Varina do Nezbudskej Lučky. Tam je vydané takisto pravoplatné stavebné povolenie, je podaná žiadosť o NFP na realizáciu stavby do plánu obnovy, čo je pod gestiou ministerstva dopravy. A tu sme v podstate v rovnakom štádiu, čakáme na schválenie, respektíve, alebo neschválenie žiadosti o NFP. Takisto, keby bola schválená, tak v tomto roku je možné začať realizovať danú stavbu. Žilinská samospráva vybudovala pri školských zariadeniach, ktoré spravuje prístrešky, z ktorých každý má kapacitu približne 32 bicyklov a 28 kolobežiek. Ich vybudovanie stálo viac ako 325 000 eur, pričom viac ako 150 000 eur z tejto sumy tvorí príspevok z Fondu Európskej únie. Od mesiaca apríl nám budú slúžiť tri nové moderné prístrešky pre základné školy. Máme ich umiestnené na sídlisku HAIK, je to základná škola na meste Mladosky, taktiež na základnej škole Karpatská a základná škola Gaštanová. Sú to prístrešky, ktoré sú určené primárne pre žiakov, ktorí majú záujem dochádzať do školy na bicykli, prípadne na kolobežke, taktiež aj pre zamestnancov danej školy. Nové prístrešky sú vybavené aj modernými technológiami. Či už ide o bezpečnostné prvky proti prípadnej krádeži alebo tzv. Ščítačmi. Samotná prevádzka je aktuálne v testovacom režime. Tento prístrešok tým, že je moderný, umožňuje niekoľko funkcií naraz, a to je samozrejme byť napojený na čipový systém danej školy a daného konkrétneho žiaka, ktorým sa vedia nastavovať parametre jednotlivých prístupov, taktiež je napojený na kamerový systém danej školy. Obsahuje tri kamery dohľadové, ktoré monitorujú poriadok okolí prístreška. A taktiež máme kamery, ktoré monitorujú obsadenosť parkovania, čiže vieme zobrazovať okamžite informáciu o tom, koľko voľných kapacít daný prístrešok má prostredníctvom zobrazovacej tabule. Na vrchu na každom prístrešku je zelená strecha, čiže zemina s vegetáciou. Tým, že sme zabrali priestor pod prístreškom, tak sme doplnili túto vegetáciu na streche. Okrem bicyklov je možné v tomto prístrešku uskladniť napríklad aj elektrické kolobežky, ktoré sú čoraz väčším hitom najmä u starších žiakov. Mesto má pritom spracovanú projektovú dokumentáciu na ďalšie 4 prístrešky. Tento prístrešok okrem bicyklov umožňuje parkovať aj kolobežky. Tých je možné zaparkovať hneď 18 a v rovnakom čase 32 bicyklov. Máme moderné poschodové stojany, ktoré sú určené pre také väčšie bicykle, už povedzme tínejdžerské bicykle, čiže v dvoch radoch na dvoch stranách dokopy 32 bicyklov. Samotný prístrešok obsahuje aj servisný stojan s pumpom, ktorý umožňuje dofúkať si koleso a vyriešiť základnú údržbu bicykla. Zápas medzi Varinom a Starou Bystricou prekvapil. Nový tréner Varina priviedol mužstvo k víťazstvu nad Starou Bystricou, ktorá si brúsila zuby na popredné miesta v tabuľke. Oba týmy po zimnej časti čelili mnohým zmenám v kádri, čo sa odzrkadlilo aj na ihrisku. Výsledok, neviem, či som očakával. Ja som mal nastavené nejaké iné hodnoty v tom zápase. Samozrejme, že výsledok poteší, ale mňa teší, že sme sa k tomu dopracovali, k tomu konečnému výsledku. Sme sa dopracovali svojou tvárou, s tým nasadením na ihrisku, ktoré sme predvádzali zvlášť prvý polčas. Z tohto pohľadu som spokojný a ten výsledok, vlastne finalizácia 3 bodov, je len nejaká čerešnička na torte. V prvom polčase domáci Varin držal loptu. Mal viacero príležitostí na skorovanie, avšak bez efektivity v zakončení. Hostia ukázali svoju silnú obranu, ktorá odolala tlaku. Prišli sme jednoznačným cieľom vyhrať. A musím povedať, že som maximálne sklamaný s výkonom svojho mužstva. Čakal som podstatne viac. Domáci hrali odvážne, agresívne, bojovne, nasadenie. Myslím si, že to víťazstvo si jednoznačne zaslúžili. Naopak, mali sme tam nejaké tutové šance, ktoré sme nepremenili. Škoda tých posledných 15-20 minút. Tí dva gole ma trošku dostali na lopatky, ale videl som, že tí šance sme si vypracovali, ktoré sme nevyužili, a nemám prakticky, prehrali sme 2-0. Berem to ako realitu.
a myslím si, že si zaslúžili domáci víťazstvo. Druhá polovica zápasu priniesla zmenu dynamiky. Domáci sa snažili držať loptu na kopačkách, no hostia začali hrať aktívne a počet gólových šancí sa vyrovnal. V 70. minúte sa domácim podarilo presadiť a v posledných minútach zápasu Matej Halama spečatil výhru Varína svojim druhým gólom. Chcem, aby sme sa zlepšovali každý jeden, či ja, alebo každý jeden hráč, aby sme sa posúvali ako mužstvo, samozrejme ako jednotlivci. A či budú nejaké body pribúdať, to bude len fajn, ale hovorím, my pracujeme na nejakom systéme, ktorý má odozvu, asi aj v tom, že máme 3 výhry po sebe, 3-krát sme gól nedostali, takže toto ma teší a dúfam, že v tom budeme minimálne pokračovať. Tak my sme chceli minimálne skončiť tak, jak minulý jeseň, že to štvrté miesto, piaté, hrať tú špicu tabulky. Určite si zase myslím jednoznačne, že o záchranu hrať nebudeme. Ja si myslím, že káder je dosť široký a hovorím, budovať mužstvo v lete, takisto by sme ešte možno posilnili, hlavne s tými odchovancami, ale máme aj jedného vytrpovaného ešte hráča, aby sme tak už chceli na budúci rok také vrchné priečky. Máme taký tajný sen. V športovej hale na Rosinskej ceste sa po druhýkrát konal gala večer Way of Warrior. Turnaj v skvelej atmosfére ani nemohol skončiť inak ako skvelo. Famózni, skvelí, naprosto fantastická atmosféra. Žilinčani ukázali opäť, že tady sa gala večer opravdu vyplatí dělat, pretože tá atmosféra je fakt elektrizující, to je prostě skvělé. Takhle, jak fandíte tady vy v Žiline, tak to se ví jenom malo kde. Spokojný může být aj trenér domáceho Wolf Pride Gymu Tomáš Meliš, keďže jeho zverenci zvládli všetky svoje zápasy. Dnešné výkony mojich zverencov sú 100%, ja ako trenér som maximálne spokojný, pretože 4 zápasy a 4 výhry. Mali sme tu 3 knockouty a 1 výhra na body, takže ako trenér 100% úspešnosť a som spokojný, jednoducho. Žilinský gym zastupoval aj Jakub Kolár, ktorý v dramatickom zápase ukončil v druhom kole českého zápasníka Lukáša Kačurika. Na to, že som vyhral tak dobre, ale moje to bylo lepšie. No, prvé kolo som zaspal, párkrát som bol nahulený, ale zobudil som sa a začal som robiť to, čo som mal, takže ku koncu to dohodne dobre. Ako každý žilinský fighter sa vo svojom zápase mohol spoliahnuť na obrovskú podporu z tribúny. Takýto kotol nie je hocikde a nemá hocikde, čiže áno, podporilo ma to veľmi. Poslednou otázkou večera ostala tá, či sa môžu žilinskí fanúšikovia bojových športov tešiť na ďalší turnaj. Ja verím, že jo, pretože tady sa budeme chtieť vracať a vracíme sa tady rádi.